máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Potápa sa na jeden nádych, bez prístrojov a do hĺbky, akú si len málo kto z nás vie predstaviť. Freediver Martin Ruman sa vynoril z magickej hlbočiny, aby nám povedal, aké to je zadržať dých, ponoriť sa, prežiť to a rovno si to aj užiť. Martin, vítaj, ahoj. Ahoj. Tak čo si mám predstaviť pod tým freedivingom ako takým? Lebo ja si myslím, že to pozná každý, kto bol pri mori, šnorchloval sa, zadržal dých a možno sa pozrel o pár metrov nižšie a už to bol freediving. Je to tak? Áno, dá sa povedať, že akákoľvek aktivita na jeden nádych pod vodnou hladinou je freediving. Kedy to v tebe sa tak prebudilo celé, že to je práve to, čomu sa chceš venovať a chceš spoznávať vlastne ten podmorský svet pod hladinou? Myslím, že ten hlavný zlom bol v 2016, kedy som bol na dovolenke v Marsa Alam v Egypte. A tam som mal možnosť potapať sa od korytnačiek cez dugongov a delfíny a mnohé iné rybičky, korály a podobne. A tam som si to zamiloval asi najviac. To bol taký veľký zlom. A pamätáš si aj na ten úplne prvý pocit a ten kontakt s tou magickou hlbočinou, ako som spomínala? Dobre, je to 2016, ale predsa len muselo to vzniknúť niekedy skôr. Tých 2016 to bolo také, že vtedy som si to naozaj obľúbil práve kvôli tým farbám, kvôli tomu, čo ten Egypt ako taký poskytuje. Ale ja som mal vždy rád ten pobyt pod vodnou hladinou. Ja sa na to pamätám ešte od detstva, keď sme chodievali s otcom aj spolu so sestrou na bazény a sme sa hrávali takú hru, že on vždy sa bál, aby sme sa neutopili, aby sa niečo nestalo. A my sme sa hrávali na delfínov a že omôž žralok. A my sme plávali niekde na hladine a zrazu nás niečo za nohu stiahlo pod vodu. A vždy nás učilo, aby sme sa predtým stihli nadýchnuť, aby sme mali dosť vzduchu. A môžem povedať, že mne to aj raz v podstate ako dieťaťu zachránilo život, táto situácia, alebo tento jeho tréning. A vždy so sestrou sme sa radi hrávali pod vodou, že keď sme aj boli niekde proste, či už na nejakom jazere alebo na nejakom bazene, tak sme trávili asi viacej času pod vodou ako nad vodou. Nemal si nikdy strach z vody? Nie. A môže to robiť aj človek, ktorý má strach a dá sa možno, že tým freedivingom ten strach aj prekonať? Určite by mal začať najprv s plávaním, aby si vytvoril určitú schopnosť v tej vode byť pokojný na hladine. Ale osobne si myslím, že určite freediving ako taký môže tie strachy ešte posunúť ďalej na, povedzme, hĺbšiu úroveň, bez toho, aby sa v tej vode obával. Martin, poďme na tie čísla, ktoré si dosiahol počas tvojej kariéry. Je ich tam viacero, ale zaujíma ma v podstate to prvé, také kľúčové 101 metrov. Je to tak? Áno, tých 101 metrov tam je taká asi dôležitá hodnota pre mňa. Kedy sa to a kde sa to udialo? Bolo to v Sharm el-Sheikhu v roku 2021, ak sa nemýlim, 14. júla. A prekonal som 10 rokov starý národný rekord Martina Zajaca, ktorý mal potopených 100 metrov. V akom stave sa ty ocitáš, keď sa potápaš? Dá sa povedať, že je to nejaká hibernácia? No, je to tomu blízko. Ja by som tak tesne pred spánkom, to je taký ideálny stav, v momente, keď padám do tej hĺbky, aby som sa dostal do nejakého takého pocitu, ale zároveň počas toho sa musím sústrediť na určité veci a v podstate zameriavam sa na vyrovnávanie tlaku a na nejaké uvoľnenie hrudného koša, brušného svalstva a snažím sa držať nejaké to držanie tela počas toho voľného pádu do tej hĺbky. Mám si to ale predstaviť tak, že to natrénovanie zadržania dýchu začína už nad hladinou. Ano, nie je to len tak, že by som sa teraz rozhodla, OK, chcem sa ponoriť do nejakej hĺbky, tak poriadne sa nadýchnem, odpočítam si do 10 a idem dole. Tak čo všetko obnáša vlastne tá predpríprava toho ponoriť sa do tej veľkej hĺbky? Keby som teraz v podstate nehovoril o celej tej príprave ako tréningovej, ale v rámci toho jedného ponoru, tak určite je to práve dosiahnuť čo najvyšší stupeň relaxácie. A to sa snažím dosiahovať vďaka dýchu ako takému a snažím sa zameriavať na dých.
Takže pozorujem si, povedzme, ako mi brucho pri nádychu stúpa, klesá, snažím sa s tým zrelaxovať a robím nejaké vizualizácie, ktorými v podstate ako keby mysel pripravujem na ten ponor a v tých vizualizáciách si viem naprogramovať v podstate tú mysel, aby som nepreskočil určité kroky, ktoré počas toho ponoru musím spraviť, aby som dosiahol tú cieľovú hĺbku. Koľko ľudí musí byť vlastne okolo teba? Lebo poznáme to samozrejme z tých filmov, že je nejaký priestor, kde sa nachádza množstvo ľudí a odpočítavajú ti ten čas. Všetci ti samozrejme fandia, držia palce a ty proste sa ocitneš zrazu pod hladinou. Tak koľko ľudí musí byť na tej hladine a koľko ľudí je s tebou pod hladinou? Ak sa bavíme o súťažnej, akože o súťaži ako takej, tak sú tam minimálne traja bezpečnostní potápači, ktorí mi v podstate idú naproti v momente, keď ja sa vraciam na hladinu. Dvaja rozhodcovia, jeden doktor a minimálne dvaja ľudia sú ešte na platforme, teda na takej tej, no, neviem, plávajúcej nejakej podložke, kde je, povedzme, sonar, vďaka ktorému som pod nejakou kontrolou. A dole v hĺbke nemám nikoho. Ako si sa k tomu vlastne dostal súťažne? Ty musíš mať niekoľko XY ponorov za sebou, aby ťa niekde, dajme tomu, zavolali na nejakú súťaž? Je tam nejaký rebríček? K samotným súťažiam som sa dostal tak v podstate, že bol som na prvom kurze freedivingu v roku 2017 a ja som sa už tam priamo v podstate rozhodol, že by som chcel pretekať, lebo som sa behom 5 dní dostal na hĺbku 41 metrov bez nejakých ťažkostí. A povedal som si, že by to mohlo byť celkom zaujímavé. Tam som urobil 5 minút 45 sekúnd zadrž dýchu, v podstate bez nejakého tréningu a mal som vtedy okolo 100 kg a pomerne veľa svalovej hmoty, lebo ešte to bolo blízko tomu môjmu koncu kariéry toho pretlačača ako takého. Ale vtedy som si už v podstate povedal, že by som chcel súťažiť. Ja som tam pôvodne išiel kvôli tomu, že chcem nájsť taký vnútorný pokoj a podobne, ale ono to veľmi rýchlo, zase tá moja súťažná povaha zobrala ináč a OK, že ideme pretekať. Že to bolo nejak taký prvý impuls, že teda idem súťažiť. No a v podstate hneď potom som začal s nejakým systematickým tréningom, či už zadržať dýchu alebo plávaním vzdialenosti na bazénoch. A postupne som sa dostal k tomu hĺbkovému potápaniu aj na súťažiach a vlastne prvá bola v 2018 v Rakúsku, v Tyrolských Alpách na jazere Achense, kde som sa potopil do 50 metrov v tej istej disciplíne, kde teraz držím vlastne ten národný rekord organizácie AIDA 101 metrov. Len to bolo v jazere, kde bola teplota vody na hladine 16 stupňov, dole bolo asi 5, úplná tma a to bol asi môj najstrašidelnejší ponor v živote a fakt to bolo veľmi stresujúce pre mňa. Spracovával sa tam veľmi veľa emócií, aj strachu a podobne, takže to bolo veľmi také divoké. To si náhodou verím. Takže je teda rozdiel, či sa potápaš bazén, jazero a more alebo teda oceán. Čo je pre teba také príjemnejšie, najpriateľnejšie? Tak jednoznačne, keď to je teplá voda, takže nejaká dobrá viditeľnosť. Tých miest na svete určite veľmi veľa. Ja aj kvôli ekonomickým možnostiam sa snažím vždy voliť nejakú lokalitu, ktorá je pre mňa dostupná aj finančne. Ten Egypt je preto pre mňa taký schodný, čo sa tohoto týka. A tam je to fajn práve preto, že tam nie sú príliš veľké teplotné výchylky, takmer žiadne. Takže taká istá teplota, aká je na hladine, tak je plus minus možno 1 stupeň aj dole v 100 metroch plus. Takže tam to nejak nepociťujem, nejaké teplotné rozdiely. A ideálne je, pokiaľ nie sú príliš silné prúdy. A ideálne žiadne. Takže to by bola taká, povedzme, ideálna situácia. Mne trochu vlny nevadia. Práve naopak na tú disciplínu, keď sa do tej hĺbky šplhám a šplhám sa z nej naspäť, tak ja tie vlny mám rád, lebo pokiaľ chytím tempo tej vlny, tak ona mi pomáha vraciať sa na hladinu. Čo patrí k tvojej povinnej výbave, aby si sa vlastne ponoril? Tak potrebujem neoprén, opasok s nejakými zaťažami, záťažový taký obojok na krk, a ten je pre mňa veľmi dôležitý, pretože je v podstate tá záťaž pod ťažiskom môjho tela a on ma v podstate dole ťaha, kdežto tá záťaž na zadku, tak tá vás tlačí zhora, hej, takže pokiaľ spomalím, tak potom má tendenciu prepadávať cez strany alebo dopredu, dozadu a môže mi to meniť pozíciu tela vzhľadom na to lano, podložke, ktorého sa potápam. Takže sa to snažím kombinovať kompenzovať cez ten záťažový obojok na krku. Potrebujem takisto štipec na nose, a po prípade masku, to je o tom rozhodnutí, hej, že či sa chcem venovať potápaniu do hĺbky s maskou na tvári, alebo štipec, to je pre mňa dosť rozdiel. A pokiaľ nepoužívam teda plutvy, ale sa šplhám, tak okrem bezpečnostného úväzku,
o ktorý som vlastne vďaka ktorému som pripnutý o to vodiace lano, ešte potrebujem mať nejaký potápačský počítač, ktorý mi dáva informácie o tom, v akej hĺbke sa nachádzam. A je to pre mňa veľmi dôležité vzhľadom na určité manévre, ktoré počas toho musím urobiť. Je teda rozdiel, že ak máš neoprené, ak by si napríklad vyšiel iba v klasických plavkách? Ako dalo by sa to, len by som bol ináč navážený a musela by byť, povedzme, teplá voda naozaj, aby sa dal urobiť ten ponor do veľkej hĺbky. Ale sú už ponory cez 100 metrov v plavkách, že to už urobili nejakí atleti. Dokonca aj to nebolo, že úplne v super teplej vode, ale napríklad Guillaume Nery to dokázal vniz a tam to vyložené také super teple nebolo. Takže dá sa to. Určite záleží aj od toho levelu toho freedivera a od jeho skúsenosti, schopnosti sa vysporiadať s takou inou teplotou, teplotnými zmenami, prúdmi. Každý je na niečo iné náchylnejší. Ja potrebujem, povedzme, trošku také laboratórnejšie podmienky na to, aby som ten výkon urobil a potrebujem byť dlhší čas na tom, v tom tréningovom procese na tom mori, ako možno niektorý iný. Hovoril si o tom štipci, o maske, o plutvách, takže existuje asi množstvo kategórií, v ktorých sa dá súťažiť, tak koľko ich je, aby sme mali prehľad? No momentálne, čo sa týka tých hĺbkových disciplín, tak máme súťažnú disciplínu konštantná váha, tam sa potápa s monoplutvou, to je tá veľká plutva, kedy používate vlastne Ariela. Áno, delfíny kop na to, aby ste sa dostali do hĺbky a naspäť. Potom máme konštantnú váhu s plutvami, ktorí sa používajú také dlhé plutvy na freediving, ktoré sú už dnešnými technológiami naozaj veľmi výkonné. Ale je tam dôležité to, že musíte kopať strižným kopom. To je striktné. Nemôžete tam používať delfíny kop. To je tak v rámci pravidel. Áno. Okay, okay. Potom tam je konštantná váha bez plutiev. Vtedy plávate bez plutiev prsia v podstate do hĺbky a naspäť. To je najťažšia disciplína. A potom je free immersion, alebo voľný ponor, kedy sa môžete do hĺbky šplhať a vrátiť sa naspäť na hladinu. A teda tvoja najobľúbenejšia disciplína? Oni sú všetky pekné. Najmenej rád mám tie prsia do hĺbky, sa priznám. A žiaľ monoplutu, vzhľadom na to, že ja mám problémy s platničkou, tak mne to príliš nesedí. Nemám tam moc flexibilný ten spodný chrbát a to nie je disciplína, ktorej sa do budúcne chcem venovať, ani v podstate poriadne nemôžem. Najradšej mám free immersion. Je to aj pre ten pocit, ktorý z toho mám také istoty a bezpečia, lebo ja mám tie ruky a tú vrchnú časť tela silnú. Na to som trénoval drvivú väčšinu svojho života, takže na to sa budem naozaj spoľahnúť, že sa z tej hĺbky vrátim. Tam si mám naozaj že istotu, že tam mám veľké rezervy ešte stále. A veľmi sa mi páči disciplína s plutvami. Len ono je to vždy o tom rozhodnutí, že ja keď teraz napríklad niekam pôjdem na prípravu do zahraničia a som tam 5-6 týždňov, tak čím viacej disciplín budem robiť, tak tým sa viacej rozloží tá moja pozornosť na tie viaceré disciplíny a menší výkon dosiahnem v každej z nich. A to je proste aj pre mňa také, vždy také trápenie, že čomu sa teda idem venovať. Že či chcem posunúť ten môj rekord free immersion, alebo že či by som chcel skúsiť tomu Maťovi Zajacovi zobrať iný rekord v inej disciplíne. A to je práve pre mňa furt taká otázka, že čo mám teda spraviť. Aj teraz sa na tým v podstate takisto zaoberám, že či idem naspäť do free immersion a skúsim tam urobiť nejaký poriadnejší ponor, že to ešte skúsiť posunúť. Aj keď úplne úprimne poviem, že je to otázne, či sa mi to povedzme za nejakých 6 týždňov podarí. Že možno by som na to potreboval viac času na to, aby som sa tam vrátil. Aj keď to môže ísť naozaj že jednoducho a môže to ísť komplikovane. Tam veľa záleží práve odo mňa. Do akej miery to budem schopný aj mentálne celé spracovávať. To je asi ten najväčší problém. To ostatné by bolo celkom podľa mňa ľahké, lebo fyzicky som na tom dobré, zadržou dýchu takisto. Vyrovnávanie tlaku mám na vysokej úrovni. Ale to vyrovnávanie tlaku je každopádne ovplyvňované aj tou mentálnou pohodou. A toto je to hlavné, aby som tam bol v pohode. Takže keby sme to mali percentuálne rozložiť fyzično a psychično, tak do akej mierky by si to dal? No v mojom prípade možno 50-50. Pomohlo ti možno to? Spomínal si, že si sa venoval arm wrestlingu, pretláčal si sa. A pomohlo ti to, že si prišiel vlastne z profesionálneho športu do iného profesionálneho športu? No viem, mám disciplínu. Ono, viete, aj to čokoľvek, čo človek robí, tak motivácia je super, ale to, čo robí výsledok, je disciplína a nejaký systém. A tým, že som vedel fungovať aj vtedy dosť systematicky a vďaka tomu som vedel robiť výsledky a mal som disciplínu v tréningoch, tak to isté som schopný v podstate zaviesť do tohto športu. A ja keď sa pre niečo rozhodnem, že naozaj to chcem a nemám žiadne nejaké
svoje vlastné mentálne prekážky, tak si myslím, že môžem dosiahnuť takmer čokoľvek. Takže a toto také zdravé sebavedomie, ktoré by nemalo byť zase prehnané, aby do tohoto ego príliš nerozprávalo, to by ma mohlo naozaj potom aj zabiť pri tejto disciplíne. To je veľmi dôležité si tak kontrolovať, aby som v podstate nezačal v jednom momente tlačiť na pilu, lebo potom môžu prísť naozaj nepríjemné zranenia, ktorým by som sa chcel vyhnúť. Martin, kde trénuješ? Dá sa vôbec v podmienkach na Slovensku trénovať dostatočne, aby si potom mohol robiť tie výkony, ktoré máš v zahraničí? Trénujem veľmi veľa na suchu, takže či už nejaký tréning vo fitness centre, alebo sa venujem rozvoju flexibility na rôznych rôzne strečingové pozície. To môžem robiť kľudne doma, na to nepotrebujem niekam ísť. Vyrovnávanie tlaku takisto môžem trénovať na suchu, tam je veľmi dobre simulovať určité veci, ktoré sa počas toho dejú aj v hĺbkach. Takže tento tréning funguje fajn. Trénujem na bazénoch, aby som mal ten kontakt s vodou. A keď som vlastne v tomto type tréningu, samozrejme aj ten mentálny tréning je dôležitý, ale ja vyložene nemeditujem, aj keď by mi to možno že pomohlo, ale ja sa snažím robiť dosť veľa zádrží dýchu a tým pádom v podstate tú meditáciu si ako keby robiť v rámci tej zádrže dýchu. Takže sa to snažím cez toto nejak nahrádzať. A keď som naozaj že systematicky v týchto veciach a je to pravidelné, tak potom, keď prídem do zahraničia, tak to tam je veľmi dobre aplikovať. Musíme na to človek nejakú pľucnú predispozíciu, aby dokázal robiť niečo také aj práve na tej vrcholovej úrovni, alebo si presvedčený o tom, že sa to všetko dá natrénovať a potom aplikovať? Určite je výhoda, keď máte povedzme väčšie pľúca ako niekto druhý, ale akože hlavne kvôli tomu zdroju toho kyslíka pre ten organizmus a mozog a ostatné orgány. Ale z druhej strany, pokiaľ niekto má veľmi dobrý level relaxácie, vie sa v tej vode hýbať veľmi efektívne a vie pracovať dobre s vybavením, tak v podstate má menšiu spotrebu toho kyslíka. Ale keby sme to naozaj zobrali tak, že keď má niekto obidve tie vlastnosti, aj to, tú fyziologickú nejakú predispozíciu a zároveň potom aj tú techniku, aj ten čas na ten tréning, má to nejaké mentálne nastavenie, tak to sú práve tí svetoví rekordery. Je to tak, že keď sa ponáraš do tej hĺbky, tak v podstate okrem mozgu, srdca a tých pľúc, ktoré potrebujeme na ten život, sa ostatné orgány ako keby dokázali vypnúť a vlastne šetríš ako keby tú energiu, lebo ideš dole pomaly, že nejdeš na čas, hovorím správne. Áno, na čas nejdem, idem iba do hĺbky, a tak orgány sa nevypnú, hej, že tamto zásobovanie... Veľmi laicky som to samozrejme jasné, povedala, ale... Kyslíka funguje. Každopádne počas potapania na nádych do hĺbky naskakuje takzvaný mammalian diving response, čo je potapacká odozva cicavcov. Mohli ste možno už počuť aj výraz potapacký reflex cicavcov. Aj keď reflex nie je ten najvhodnejší pojem, ale skôr ide o odozvu, lebo reflex je... Jeden vnem a jedna reakcia a tuto sa jedná o viacej v podstate spúšťačov, ktoré spúšťajú viacej fyziologických reakcií, preto je to skôr odozva. A tento v podstate jav, ktorý sa udeje, nám vie ušetriť veľmi veľa kyslíka. A aj ochrániť v podstate plúca ako také pred zbortením. Vďaka tomu môžeme potápať do veľkej hĺbky bez toho, aby sa nám tie plúca roztrhli. Ja tu mám inak ten potapacký reflex napísaný. Chcel som sa k tomu dostať. Sám si to vysvetlil. A môžem ho trošku špecifikovať, keď chceš. Tak pokojne, vysvetlíme. V podstate on spôsobí to, že naskočí tzv. Bradykardia, takže znižená tepová frekvencia. To nám pomôže v tom, že sa spomalí ten tep ako taký. Čím máme pomalší tep, tým je menšia spotreba kyslíka. To je jeden veľmi dôležitý ten faktor. Potom tam dochádza tzv. Periférnej vazokonstrikcii. To znamená, že sa zúžia cievy v perifériách a zároveň dochádza k dilatácii ciev v rámci plúc, srdca, mozgu a lepšie v podstate zásobovaný mozog a celý ten systém malého krvného obehu. To znamená aj tých ostatných orgánov. Ďalšie, čo je veľmi podstatný faktor, tak je tzv. Splin efekt, slezinový efekt, lebo slezina je zásoba červených krviniek a odtiaľ sa nám ako keby tá zásoba tých červených krviniek dostane do toho krvného riečišťa a máme viacej hemoglobinu,
Takže ten transfer toho kyslíka je efektívnejší, je lepší. No a to, čo sa deje na hĺbkach a vďaka čomu v podstate tam tie plúca vydržia ten obrovský tlak, je tzv. Presun vzduchu, blood shift, kedy v podstate to miesto, ktoré v rámci tej plúcnej alveoly, teda toho plúcneho mechúrika, zastupoval ten vzduch, tak tým, ako sa ten vzduch v tom plúcnom mechúriku vlastne zmenšuje tým tlakom okolitého prostredia a tie rozšírené vlastne cievy, tie jemné vlásočnice, ktoré v tých plúcach sú, sa naopak rozširujú a presúva sa tam tá krv do tých plúc. Takže tá krv vlastne ako keby zastúpila to miesto, kde predtým bol ten vzduch a vyplní ten hrudný kôš. A práve vďaka tomu nedôjde k tomu zborteniu tých plúc. Je to veľmi zaujímavo vymyslené, až mám taký pocit, že nás niekto nejak naprogramoval alebo tak, že... Ty si nabobovaný teóriou. Musíte to samozrejme pochopiteľne aj baviť. A je inak veľmi dôležité vedieť práve aj tú teóriu, ak sa ide potápať nejaký laik? No určite áno, lebo práve vďaka týmto veciam, povedzme aj úplne nejaký začiatočník si môže uvedomiť, že on má dosť veľa kyslíku, keď ide do nejakej zadrže dýchu. A že to, čo mu hovorí, aby začal dýchať, nie je nedostatok kyslíka, ale je to prebytok CO2. A teda oxidu uhličitého. A toto je práve tá vec, ktorá nás núti dýchať. My príliš nie sme schopní zaznamenávať nedostatok kyslíku. To nie je také jednoduché. Nevrám, že sa to nedá, ale je to veľa náročnejšie. Takže ty, keby si teraz napríklad zadržala dých a po nejakom čase by si mala nutkanie na nádych, tak to nie je preto, že máš málo kyslíka, ale preto, že to je priveľa oxidu uhličitého. Martin, keď sa potápaš za každým a teda tých tvojich ponorov bolo zrejme už nespočetné množstvo, vždy je ten pocit rovnaký, vždy ideš po tú hladinu s tým, že ja nepoviem, že nevieš, čo máš očakávať, lebo vyzeráš byť fantasticky pripravený, ale predsa len vstupuješ do priestoru, ktorý nám, ľuďom, nepatrí. Tak aké to je za každým? No, nie je to vždy rovnaké, samozrejme, a keby som vždy mal ten perfektný pocit a toto i ten ideálny ponor, tak naozaj, že by som sa vedel posúvať stále, bez nejakých možno prekážok a skôr či neskôr by som došiel na takú kritickú hĺbku z hľadiska hypoxie, to znamená nedostatku kyslíka, čo sa mne zatiaľ nestalo. Ja som ešte nebol tak hlboko, že by som bol na hrane pri vynorení. Vždy som tam mal pomerne veľké rezervy. A v podstate, čo ma v tom obmedzuje, aby som sa do tej hĺbky dosiahol, tak bol práve vyrovnávanie tlaku ako také. To verím, že už mám momentálne spracované, ale ide o tie emócie, že či ich budem dokázať manažovať, spracovávať do takej miery, aby mi to neovplyvňovalo to samotné vyrovnávanie tlaku. Takže ten ponor nie je vždy rovnaký a ja som takisto len človek a veľmi veľakrát som nemal úplne ideálny pocit alebo nejaké myšlienky zárodočné, povedzme, mi prerastli v nejaký naozaj taký výraznejší pocit, nepoviem, že strachu, ale nejakého nepríjemná a to mi ovplyvnilo samotný ponor. Je to úplne prirodzené. Spomínaš si na nejaký taký vyslovený konkrétny zážitok, kedy si to proste zabalil? Povedal si si, kašľam na to, idem naspäť hore, lebo máš aj ten pút seba záchovy a život ti je milý, tak stalo sa ti to niekedy? Naposledy som mal takú situáciu minulý rok v máji, keď som chcel ísť na preteky a aj som sa pripravoval v podstate nejaké 2,5 týždňa som tam mal čas na tréning, čo bolo pomerne krátko. Prišiel som do Egypta po mesačnej prestávke, predtým som tam robil mesiac no limity a dostal som sa na tých mojich 127 metrov. A predpokladal som, že OK, že po tej skúsenosti bol som veľmi hlboko, som zvyknutý na ten tlak a nebudem mať problém s tým, aby som sa pripravil na súťaž. Bolo ale náročné pre mňa prejsť z vyrovnávania tlaku s maskou na vyrovnávanie tlaku so štipcom na nose. Ja s tým mám trochu problém. Pre mňa ten prechod nie je taký jednoduchý. A za tie 2 týždne, 2,5 týždňa som v podstate nestihol sa dostať na také pocity, ktoré by mi umožnili potápať sa hlboko a tým, že som chcel ísť hlbšie ako do nejakých povedzme 75-80 metrov, začal som na seba vytvárať tlak, pretože moje očakávania prevyšovali moju aktuálnu schopnosť sa vysporiadavať technicky s tým vyrovnávaním so štipcom na nos a som to zabalil. A potom som sa dohodol s organizátorom preteku, že tam im pomôžem ako bezpečnostný potápač a že nebudem vlastne súťažiť. Takže toto sa mi stalo naposledy v máji. Teraz si chcem dať väčší, dlhší čas, keď budem v Egypte, aby som mal viacej času na prípravu. Ale tam to nebolo o strachu, tam to bolo proste skôr
ako keby som sa naštval tak sám na seba, že mi to proste nejde tak, ako by som chcel a povedal som si, že to nemá pre mňa význam, aby som teraz na súťaži potápal 75-80 metrov. Aj keď nepravím, že by to nebolo pekné, lebo by som sa vracal po 2 rokoch, ale tak som to vtedy cítil, že to není pre mňa dostatočný výkon, aby som s tým súťažil. Tak som sa rozhodol takto. Keď už si načrtol tú bezpečnosť, tak poďme k nej, lebo ty okrem toho, že sa tomu venuješ súťažne, tak aj učíš ľudí správne sa potápať. Freediving naozaj naberá na sile posledné roky. No, vždy je to také, by som povedala, masové, že začne to robiť, dajme tomu niekto známy, tak teraz všetci ideme do toho aj my, nakúpime si všetky veci, ktoré sú na to potrebné, ale nie je to úplne tak, že si to ako laik ja predstavím, že dobre, tak za neviem, 1, 2 alebo 3 dní sa potopím do 20-30 metrov, alebo naopak, je to tak? Že by som to dokázala aj ja zvládnuť? Je to možné, že by sa ti to mohlo podariť, ak by ti išlo vyrovnávanie tlaku napríklad do hĺbky prirodzene, lebo to sa môže stať. Ja takisto, keď som išiel na prvý kurz, tak som sa dostal do 41 metrov, ale je pravda, že už som tam išiel s tým, že som tým 25-30 potápal bez toho, aby som mal nejakého kurzu. A potápal som sa sám mnohokrát a naozaj môžem povedať, že som bol niekoľkokrát v ohrození života, ale neuvedomoval som si to v tú danú chvíľu, pretože som nemal dostatočné informácie a vedomosti, aby som vedel zhodnotiť situáciu. A toto je za mňa práve to najnebezpečnejšie, že ľudia podceňujú silu vody a preceňujú svoje vlastné schopnosti. Mnohokrát naozaj nevedia, aké rizika sú s tým spojené. A tým, že ja som si okolo toho nejak ani nečítal, mňa to príliš nejak nezaujímalo, ja som nejak potápal na vlastné pocity, na nejaké svoje emócie, mne sa to páčilo. Ale naozaj som robil strašne veľa chýb. A ide práve o to, a o toto je nebezpečnejšie, že mne to vlastne išlo prirodzene. Nemal som ten kurz, nemal som tie vedomosti a robil som strašne veľa ponorov, bol som 5-6 hodín vo vode, hyperventiloval som pred ponorom, potápal som sa so šnorchlom v ústach, tých vecí bolo strašne veľa, vynoril som sa, veľakrát som videl hviezdičky, myslel som si, že aké to je super. A to bolo všetky situácie, ktoré v podstate ma mohli zabiť a ľudia, s ktorými som tam vtedy bol, tak by asi neboli nadšení, keby som sa z tej vody nevrátil. Ale nejdeš do vody s tým, že sa nemusíš vrátiť? Nemyslíš na to? Nie. Ako, nad týmto naozaj neuvažujem, že by som sa z tej vody nevrátil. Ja robím všetko preto, aby sa to nestalo. A keď potápam hĺbkové ponory, tak to naozaj robím, teraz myslím nejaké súťažné alebo predsúťažné nejaké v rámci tréningu, že naozaj hlboké. Tak to robím naozaj pri ľuďoch, ktorým dôverujem, že v prípade, že by sa niečo stalo a mal by som povedzme tú stratu vedomia, ktorá u mňa ešte z dôvodu tej hypoxie, toho nedostatku kyslíka nenastala, ale ak by sa to stalo, že by mi oni vedeli vlastne pomôcť a vyťahli by ma na tú hladinu a urobili by všetky tie procesy, ktoré majú, aby som sa prebral. A v tom prípade sa nemám prečo obávať a nemám prečo nad týmto uvažovať. A nie sú to ale ponory, ktoré by som si dovolil robiť pri každom. To znamená, že keď na to niekto nemá level, nemá na to niekto skúsenosti a vzdelanie, tak ja nepotápam na také hĺbky, aby som bol ohrozený na živote. Stalo sa ti niekedy, že si sa začal potápať za nejakého krásneho počasia a potom si vyšiel na tú hladinu a bolo úplne iné, lebo predsa tak ten oceán zvykne byť dosť nevyspytateľný, aj ako si vrával, tie prúdy, vlny a tak ďalej, možno aj nejaké morské živočichy, tak došlo k tomu niekedy? Ale... Ako myslíš, že počas jedného ponoru? Áno. Až také rýchla zmena. Ale dokáže nenastala. Byť aj v rámci minút, samozrejme, áno, ale, zmena počasia. Ale nemal som ja také šťastie alebo smolu. Neprivolával, samozrejme. Hej, ale už som o tom počul, že sa to stáva niekedy na Bahamach. Tam je najhlbšia vlastne taká tá diera, ako je v Dahabe Blue Hole, tak tam je Dean's Blue Hole, najhlbšia na svete. A tam sa to stáva, tam sú veľmi také rýchle zmeny počasia, ale ja osobne som toho nezažil. Nemôžem povedať, že by som mal takúto skúsenosť. Ja som inak minule bola na ceste do Rakúska a hovorím si, vyskúšam zadržať ten dých. Tu sú tunely. Že dám si takú výzvu. Šoferovala a proste, si? Nie, bola som mimo. Inak počula som o vás, freediveroch, že zvyknete to trénovať aj v aute. Neviem, či je to pravda, alebo nie. Ale zistila som, že tie rakúske tunely sú dosť dlhé. Takže ma naozaj vyplo po pomerne krátkom čase. Tak kde na Sochu trénuješ ty, ak je to možné povedať? K tomu autu, už keď si to spomenula, tak ja musím spomenúť, čo sa mi stalo osobne. Lebo som vravel, že niekoľko situácií bolo, pri ktorých som skoro umrel. A ešte predtým, ako som potápal, že som naozaj nemal žiadne vzdelanie, teraz myslím freediving, ešte vtedy som to bral, že sa idem šnorchlovať, hej, ale som sa potápal na nadých, tak som bol na gulaške v jednom potápackom centre. Oni tam majú otočenú vaňu
v ktorej majú vzduch v hĺbke 10 metrov. A ja som o to nevedel, však tam boli nejaké autička a tak, ja som tam občas niečo našiel a našiel som tam takúto vaňu otočenú. Tá bola v 10 metroch. Tak som došiel dole do tých 10 metrov, tam som sa vydýchol v tej vani, nadýchol som sa toho vzduchu, pozrel, vystiahol som sa von, pozeral som okolo, hovorím, že je fajn, že som potom bol dlhšie. Zasa som strčil hlavu do tej vane, zasa som sa vydýchol, nadýchol som sa do maxima. No a zasa som chvíľku pozoroval, potom som sa začal vracať na hladinu, len v 10 metroch sú dva bary. To znamená, že keď som sa tam nadýchol do maxima a moje plúca boli povedzme 7 litrov v tej hĺbke, tak na hladine je to 14. A ja keby som nezačal prirodzene vydychovať, tak to neprežijem. To sa mi stalo ešte predtým, ako som bol vôbec na nejakom kurze. Lebo som proste myslel, že to je v pohode. Ale našťastie som prirodzene reagoval na zvyšujúci sa tlak v plúcach, začal som vydychovať a nič sa mi nestalo. Hej, nemal som žiadne poškodenie, bolo to v poriadku. Ale naozaj to bolo veľmi na hrane pre mňa v tej dobe. A potom som sa ešte potápal ďalej, ešte prebiehali nejaké ďalšie ponory a podobne. A keď som sa vracal naspäť, to bola nedeľa, tak som si povedal, že a skúsim si, že koľko si zadržím teraz dých, teraz som taký rozpotápaný, že ako to pôjde, a bol som za volantom a som sa nadýchol. No a vy môžete stratiť vedomie aj z toho nadýchu. Že sa nadýchnete a tým, že sa uvoľníte, tak sa vám zatlačí buď na srdce, alebo sa vám, alebo vám to potlačí nejakú dôležitú tepnu a nedôjde k okysličeniu mozgu. To sa volá cerebrálna ischémia alebo mozgová ischémia. No a mne sa začalo zahmlievať pred očami, alebo zahmlelo úplne, začalo mi rinčať v ušiach. A ja som už vedel, že čo sa blíži, lebo som to poznal povedzme z ťažkých mŕtvych ťahov vo fitku. Taký stav som v podstate už mal pri nejakých ťažkých silových tréningoch. Tak som ešte stihol inštinktívne zmačknúť výstražné svetla, stiahnuť nohu z plynu, začal som dýchať a čakal som, kedy mi naskočí zrak. To mohlo byť tak 15 sekúnd. Ale neupadal som do úplného bezvedomia, to bolo moje šťastie. Takže naozaj neodporúčam nikomu robiť žiadne zadrž dýchu za volantom, na bicykloch a podobne, že to nie je naozaj sranda. Tu človek môže ľahko umrieť bez nejakého vedomia. Takže naozaj neodporúčam takéto aktivity, takéto veci. Môže to byť potenciálne naozaj nebezpečné. A ja môžem byť rád, že som v podstate teraz momentálne tu, lebo sa mi takých vecí stalo viac. Takže na toto treba naozaj dávať pozor. Dobre, tak preč s týmto negativizmom si poučený, na druhej strane? Áno, ja si myslím, že to je taká dôležitá prevencia, že ja to vždy hovorím aj mojim študentom tieto veci, lebo ja si vždy tak poviem, že keď sa našiel taký blbec, jak ja toto vyskúšal, tak sa môže nájsť ďalší. A ja to mám ako takú... Niekedy treba tých ľudí informovať, aj keď žiaľ... Myslím, že človek ako tvor má tú smolu, že nie sme schopní odovzdať a preniesť na toho druhého skúsenosť. To žiaľ nejde. A my môžeme o tej svojej skúsenosti hovoriť a dúfať, že sa z toho ten ďalší poučí, alebo že si to nejak zoberie na vedomie a funguje inak, ale tú skúsenosť neprenesete. A keď učím, tak sa snažím aspoň toto urobiť, že tým ľuďom poviem aspoň o mojich chybách, situáciách, ktoré mi sa stali, ale ešte predtým, ako som vôbec ten freediving robil, bo ja si odtedy na toto dávam pozor, aby som nerobil blbosti. Hneď v úvode sme spomínali hĺbku 101 metrov, ale čo je tvoj doterajší rekord? Najhlbšie som bol v 127 metroch, a to bolo v disciplíne no limit, to znamená bez nejakých obmedzení, a dole ma ťahala vlastne záťaž na takých saniach. A keď som došiel do hĺbky, tak som otočil ventil na fľaši so stlačeným vzduchom a ma vyťahol potom vzduchový vak k hladine. Inak, čo som si všimla na tých videách, ktoré si mi naposielal, že vlastne ty si otrhol papierik v istej tej hĺbke, ty ho musíš doniesť hore ako dôkaz, že si tam bol, čo je tam na ňom napísané? Pri tých súťažných disciplínach, to znamená napríklad, kde som urobil tých 101 metrov, ten free immersion, tak tam to je vlastne také potvrdenie toho, že som v tej hĺbke bol. Okrem toho, že ma sleduje sonar, tak mám ešte v podstate súťažné hodinky na zapesti, ktoré určujú tú hĺbku. Ak by som ten štítok neodniesol, ale bol by som v tej cieľovej hĺbke, lebo môže sa mi stať napríklad, že ho zabudnem otrhnúť, alebo že ho po ceste stratím, a tak by som mal minus jeden bod v rámci toho ponoru. To je všetko. A ak by som tú cieľovú hĺbku dosiahol. Ak ho donesiem, tak v podstate mám bielú kartu a môžem byť plnohodnotne ako ocenený bodmi za ten daný ponor. A môže to byť povedzme národný rekord.
Ako keď ideš na Everest, tam musíš tam nechať vlajku, že si tam bol, okej? Okay? Hlavne to je dôležité. Martin, aké sú tvoje plány na rok 2024? No, čakajú ma nejaké súťaže. A najbližšie by som mal ísť do Innsbrucku na bazenovku, potom do Belehradu, takisto na bazenovú súťaž. To budú súťaže koncom februára a začiatkom marca. A potom by som chcel odísť na pár týždňov do Egypta, tam sa povenovať teda nejaké hopkové príprave. A bez očakávaní, čo bude asi najťažšie, si skúsiť nejak zapotápať a urobiť čo najlepší výkon, aby som to takto skromne povedal. Nechcem nejak hovoriť o nejakých plánoch, určite by som bol rád, keby sa mi podarilo k tým 101 metrom priblížiť, keby som to dokázal prekonať, tak by to bol jak sen určite. Ale viem, že nemôžem na seba príliš tlačiť a nemôžem tie očakávania nehať príliš rozprávať tej realite, lebo to nefunguje. Na záver si ešte môžeš zafilozofovať, ako zmenil freediving tvoj pohľad na svet? Naučil som sa byť viacej v prítomnosti. A myslím si, že to je také najdôležitejšie v živote, byť viacej v prítomnom okamihu. Lebo tá spoločnosť, tá doba nás tak nutí, či už vedome alebo podvedome, k tomu, aby sme sa za niečím naháňali, aby sme buď mysleli na to, čo bolo, alebo na to, čo bude. A často nám odchádza to, čo je tu a teraz. A to si osobne myslím, že je asi taká najväčšia vec, ktorá zmenila a mení môj život. A veľmi mi to pomohlo v tom, aby som bol pokojnejší človek. A to si naozaj veľmi vážim a som z toho veľmi šťastný. No, z tej opačnej strany stola ide naozaj neuveriteľný pokoj, ale musím povedať, že aj obrovská pokora. Tak ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel, že si si našiel čas a chcem len dodať, aby si sa za každým bezpečne vrátil nad hladinu, ale rovnako si na maximum užil ten pobyt pod hladinou, mal tam ten pokoj a rovnako ho mal pokoj aj tu. Ďakujem veľmi pekne. Našim hosťom bol Martin Ruman, slovenský freediver. Ďakujem. Ďakujem, ahojte.